A tu je tvoj oco za mlada. Bol obrovský fešák, nie jednej sestričke sa z neho podlamovali kolena. A tu som ťa čakal. To je zvláštne, ale toto je jediné, čo si z teba pamätám, tento parfém. To naozaj? Hm. Keď si odišla, tak si doma zabudla takú šatku. A otec ju našiel za gaučom a ešte celé roky bola cítiť touto vôňou. A ja som ju voňal. Každý deň. A potom jedného dňa tá vôňa vyprchla. To si tiež ťahodná. Ale tu máš krátke vlasy. Si mala ďalšie dieťa? Syna Jakuba. Takže mám brata. Máš, teda. Mal si. Všetci ma opustili. A teraz ešte aj Rudko. Už sme si zostali len my dva, Janoa. Nie, prestaň. Prečo si prišla? Akože prečo? Prečo za tebou, Noel? A ešte rozlúčiť sa s tvojim otcom? To stačí. Čo tu na mňa skúšaš? Ja ti nerozumiem. Fakt? Alebo si až taká blbá? Prosím? Rudo nie je môj otec. Už nemusíš klamať, už netreba. Stačí. Ale prosím ťa, čo to trepe za kraviny? Ako to vieš? Od neho to viem. A on to vedel od teba, keď si mu to povedala, keď si bola opitá. A potom si nechal spraviť testy. Takže odtiaľ to viem. Ja som v šoku. Hej. A ja som bol. Fakt. A kto je teda tvoj skutočný otec? To mi povedz ty. Pospomínaj si, s kým si spávala. A potom na to choď vylúčovacou metódou.